Myslíme si, že áno, pretože veľký záujem sme zaznamenali už na bibliotéke minulý rok, keď sme knihy predstavovali. A ten záujem bol naozaj vysoký. Skrátka, zastavovali sa pri nás ľudia rôznych vekových kategórií. Niekto by si pomyslel, že trebárs pre starších ľudí to vôbec nebude, tak ten by sa mýlil. Skôr opak bol pravdou, takže myslíme si, že slovenský trh je pripravený, že očakáva, alebo už aj očakával aj knihy, že mnohí sa tešia, že konečne niekto s tým začal. Takže určite tu priestor je a nemyslíme si, že s tým ideme predčasne.